Dobré ráno, štvrt na 8 a už sme pri Žabích, yes, a pomaličky ideme. Posledné metre, takže pozor. Už sme sa nezakopli.
poslední friend. Petio. Tak sme na vrchole. Sme na vrchole. Moja fúška. Jadna. Tu máme skrinku. Sme sa tam podpísali. No. A tuto. Vidíme. Tie vrcholy. No. A konečne vidíte aj mňa. Lebo stále filmujem. No. Tak som šťastný dneska. Tvoj plakal na toč.